Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. No, slúbil som vám, že natočím video s týmto Next Night eventom. A vlastne tento Night event je úplne o ničom, len proste vám to tu prší. No neviem, či to patrí k tomu eventu, ale proste prší tu. A to je jedine tak všetko, čo som zatiaľ videl. Proste tu prší a tí, ktorí nevedia, táto hra sa volá Grow a Garden. Hej, napíšem vám to aj do popisku, dokonca vám dám do popisku aj kód, kde získate jedno egg, nejaké dobré. A potom dostanete ešte 3 basic seed specky. Takže ideme sa do našej inventory, dostali sme z toho 15 000 kokos. Myslím, že sú, no nejsú karotky nastakované. Nevadí. Apple seed, kúpim nejaké apple seed. No stack, iba jedno tam bolo. Hej, chlapci to tu všetko vylútili, ty kokos. Nič tu není. Toto corn seed som chcel vykúpiť. Ja to vykúpim všetko. A potom ešte 2 tomato seed. Dobre, idem do mojej tuto apple seed. To sú asi gigantické stromy, takže to dám sem jedno. Corn seed pôjde tuto 1, 2, 3, 4 a tomato seed môže ísť sem a sem. Dobre, no tak tu nám tu vyrástli iné stromy. Idem k seeds, pretože za chvíľu tie seeds naspäť nastakujú a fakt ono sa to vždycky rýchlo vypredá, takže potrebujem to rýchlo všetko brať. A to tu teraz všetko poberiem. No a teraz je iba night, teraz už ani neprší. Tak to je end, keď neprší. Idem k sell rýchlo, predám tu všetky moje veci, aj vám tu sell my inventory. OK. Akože nedá sa s tým nič robiť už, keď je toho málo. 30 sekúnd. No tak ukážeme si tu ten kód. Hej. A kebyže sa vám to zdá malé a neviete to prečítať, tak vám to dám aj do popisku videa, kde už to určite prečítate. Takže ten kód je tuto Lunar Glow 10. A proste je to fakt fantastický kód a budem pre vás robiť takýchto kódov o mnoho viacej, aby ste mohli zbierať a proste expiť svoje veci. A dobre, máme tu si na skrotik. Ono sa to tak rýchlo vystakovalo. Čo to je end? Ešte blueberry kúpim. Orange tulip. To stojí až 600. To už nemám čo Boh vie čo kúpiť. Tak to je end. Tak kúpim ešte ďalšie tie túto a to je všetko no. Strawberry. Samé strawberry to mám. Už mi tu rastie nejaké poleno. Ja už ani neviem kam mám tie strawberry zdávať. Ja už tu nemám ani miesto. Ja už to asi budem musieť dávať sem, tak to je end. To je end, lebo ja som sem chcel dávať také kríkové a také orange tulip a to dám asi sem na druhú stranu, takto. 2, 3, 4, 5. No, proste tulipány. To som na čo kupoval. Aha. Tak ja už som sa znakol, že to je iba bambus. Na tom nejaké plody aj rastú. Ja si tu pohrabem týchto Lucky Dog you got bonus blueberry 2-krát. OK. Tu mám svojho mravčeka, hej. Beriem aj tieto tulipany, aj keď vôbec neviem. 50 000 stojí len tak ďalšie proste. OK.
I want to sell my inventory. 35 000. To. Odkiaľ som akože nazbieral? Z kerej tejto. Všetko tu je vystakované. Okrem týchto orange tulips, uncommon. To je úplná srajda. A ešte toto má to mám tu 3. Tak ja beriem všetko. Okrem týchto tulipánov. Však pár tisíc ma nezabije. Takže kúpili sme ďalšie tulipány. A dávam také info, kým sa nám tu nastakujú vlastne veci. 2 a 20. Budem natáčať aj z Fortniteu a Minecraftu, pretože mohli ste vidieť na profilovke, že tam mám všetky 3 hry. Bude to fakt sranda, pretože mám na pláne s vami robiť aj rôzne live eventy a proste rôzne súťaže o rôzne veci. A fakt bude toho veľa. Takže fakt sa máte na čo tešiť, ale že fakt. Bude to úplná pecka, budeme hrávať spolu aj Pet Simulator a rôzne iné veci, budeme robiť súťaže o Hughesa v Pet Simulatore a atd, hej. Takže idem si to všetko selnúť, nech som pripravený na... toto nebolo tak veľa, to podľa mňa kvôli tým tulipánom to bolo tak veľa. Dobre, že som ich ponakupoval. Minútu 20 máme, tak idem sa pozrieť do mojej garden, len tak. Čo tu robíš? End. OK, máme tu náš túto apple strom, nám tu trošku vyrastol, neviem kam zmizol tento, čo nám tu mal rásť. Bol by som rád, keby začne pršať, lebo vtedy začnú fakt rásť tie veci. No, I want to sell my inventory som dal. A seeds sa mi nechávajú. 40 sekúnd, hej. Tak, ideme sa pozrieť tuto k ostatným, čo tu majú. Tí kokození tu majú úplne zamrznuté tieto bambusíky, jasné, to som mohol čakať. No, takže takto by mal asi vyzerať ten Apple, alebo ja neviem, ako bude vyzerať. Asi tu nemá žiadny Apple tento. Slimáka tu má, nejakú stonožku mu tu leze. Ty kokos, to čo tu má? Oni mu to tu podľa mňa všetko požierajú. Ja vôbec nemám Robuxy, ale keď tu bude 250 lajkov, tak si kúpim nejaké Robuxy a pokradneme tu celkom veci. Už sa to nastakovalo. Iba 4 karotky. Idem kúpovať volačo drahšie, lebo to sa tu nenastakovalo, len tak to choď do prdele. Strawberry. Doslova ja si budem vymieňať servery a tak sa budem asi stakovať, lebo ja neviem už, čo s tým budem robiť. Fakt, ja to asi budem takto tu stakovať. Si budem vymieňať servery a budem takto stakovať, lebo to sa fakt nedá. Budem rád, keby dáte follow a no, odber sa už na týchto odber a like, pretože kvôli tomu môžem prevodať všetko táto takéto videá. A za 1500 lajkov normálne celkovo určite spravím spoluprácu s vašim obľúbeným, väčšine hovorím, a je to Alkan, pretože s Alkanom už sme sa niečo málo akože písali si, ale nebolo to nič také, proste len tak. Čo mi to včera napísalo, mi na to odpísalo. No tak to už doplňme nič, musí ale aspoň to je všetko. Ja že nemám karotky a je mám si to 4. Tak to bude úplne zlato plné karotky. A do 44, že 4. Sa ja večer do strawberry, ale to sú takéto veľké tomato seeds.
To je strawberry seeds, tu máme ešte nejaké. Dobre. Karotky, pomidore, iba niektoré vypadnú všetky, lebo tie dávajú tak veľkú hodnotu. Lebo toto má takú veľkú hodnotu, ja absolútne netuším. Už mi začalo pršať, nech mi tu vyrastie ten Apple. Idem sa ohnúť. No tým. Keď mám skúsil na inventory a to